Preca len niečo vážne? Nie. Pani Maliková bude čoskoro fit ako rybička. CT mozgu nepotvrdilo mozgovú príhodu, ale laboratórne vyšetrenia nám ukázali, že ste chudokrvná a dehydratovaná. Takže skôr, ako vás pustíme domov, vám dáme dve infúzie a predpíšeme železo. No a kedy ma pustíte? Viete, potrebujem skontrolovať, či som si tú druhú tašku naozaj nechala doma. Vy ste mi našli? Na 100% ste mali len tú jednu. Asi vám pripadám smiešná. Ale keď ja mám strach. Viete, v tej taške nosím celý svoj život. Všetko, čo som kedy dosiahla, je tam. Bez nej by som bola nikto. Píšete román? Čo? Čo si to o mne myslíte? Že som nejaký škrabák? Nie. Ja už 55 rokov som poctivo pracovala v účtárni. A čo v nej teda máte? Tak ja vám to poviem a my mi ju ukradnete, nie? Nie. To nikomu neprezradím. Lebo ja ľuďom už neverím. Nie je každý taký ako tuto pán doktor. Zlatý človek. No, dievčatá, nečakajte. Uchmatnite si ho, lebo vám ho nejaká beštia ukradne spod nosa. Takého fešáka. Gentlemana, doktora. Veď o neho musí byť bitka. Vďačne ho prenechám kolegyni. Teda už som ho prenechala. Ja sa zastavím neskôr, pani Maliková. Braňo? Počkaj. Vy rozišli ste sa? Čo si sedíš na ušiach, Janušová? Mm. Si naozaj žiadna žena nezaslúži. Nežiadaj ma o ruku. Nerob to. Ja už som dávno zasnúbený s profesorom Sinčím.